Nazdar, nazdar, nazdar. Čiže ideme pokračovať v tom dieli, čo sme začali natáčať. Čiže sme späť a zase to laguje. Čiže sme tu niekto, či tu nejako končili. Takto som robil asi. Dobre, ideme pokračovať. A keď som si pozeral to video, tak som zistil, že tu tie kokobíny ostali. Kde je ten strom? Sakra. Kde je ten strom? Hej! Toto som si šla ja. Potrebujeme ovečky a ten kokobín. No, vlastne máme jeden, takže môžeme si ho vypestovať, ale jedna. Hobo, lady, hobo. Ono, odkedy sa dá to zasadiť. Na toto, ale už sa nedá. Wow, hobo. Nemám slovo. Dobre. Sa budeme ochraňovať. Máme málo životov. Nie. Kokobíny. Au. Aha. HP mi ubúdajú. Dobre, ale dneska si urobíme základ domu a bude koniec dielu. Žrádlo. Dobre. Žrádlo. Rýchlo. Aspoň 2 kurčatá. 3. Daj to sem. Dobre. Rýchlo 5. Rýchlo aspoň 1 kurča. No ťa vidím. No. Dobre. Krásne sa tu svieti. Dobre, 1 kura. Mňam, to je mňamka. 2 kura. Mňam, to je mňamka. 3 kura. Mňam. OK, som späť, ale musel som na chvíľku odísť. Takže pokračujeme. Kurča. Čo dáme vypalovať? Vyschla. Mám si 6. Viem, že to loguje, lebo sme pri lese. Dám tam priestor tu 2 styky ešte. Tak 4. Ani 2. 4. 3. 4. Dobre, položím si tu crafting. Nie, že som nestratol žiadneho zombika zatiaľ. Krásne. Tak. Dávaj. Tak ešte 2. 2. Dobre. Musí sa vypaliť aj ten jeden. Prosím. Juhu. OK, môžeme si urobiť tenké skla. Juhu, prvé skla. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobre, to nám zatiaľ stačí. A pôjdeme ťažiť. Ale keď bude deň. Deň. OK.
Skilda. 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 Wow! Míru! Míru! Au! Už. OK, kostná mučka. Ideme ďalej. Pumpkin. Urobím si rovno semienka. Takto. Wow. Čo to je? Semienka. Ste moje. Zombie pavúk. Creeper. Zbehem. Nechcem vás vidieť. Nikdy v živote. Nie, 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 nie. Nie. Creeper je veľmi zlý a na pušti sa spawne veľmi veľa mobov. Čiže tam nechcem byť. Plávam. Možno, ale možno budem mať na budúci diel. Možno bude mať Actified. Wow, jaký vodopád. Vidíte to? Tam je. Tam. Krásne hore. Krásne. Jej. Tam bude veľa mobov. Nefaj. Daj. Nie, to. Buď si musím zapnúť len, alebo si urobiť nový a povoliť tam cheaty. A to neurobím. Teraz bude ťažká noc. Tam je Skilda. Alebo zombie. Tam je ovco. Tam sú ovce. Juhu. Skilda. A sakra. Ja tu nie som. Tam si radšej pre istotu meč. Oh je. No dobre. Dneska žiadne základy domu neurobíme. Urobíme si len posteľ a vyspíme sa. A potom ešte niečo urobíme. Možno len základy. Sakra. Nie, Creeper, on si našímal. Do prčic. Ďalší. Vyšlo. Hej. Si zabijem tú ovcu, okej? To nebude žiadny. Ja nie som žiadny cheater, hej. Budeme tu pekne pokračovať. Ja nemám drevo. OK. Tu sa pekne postavím. Taká. Kde sú? Nezmietli. Nie. Dobre, dneska žiadne základy nebudú. Robím si len posteľ. Možno ani posteľ. A neurobíme. Posteľ, vyspíme sa. A bude koniec. Nie, sérii. Časti. Dielov. Dobre, nejde za nami. Špina. Poď. Vlastne už sa ani vyspať nepotrebujem. Urobím si na posteľ. Tak. Dobre, OK. Ja sa s vami lúčim pod týmto stromom. Uvidíme sa v ďalšom diele. Čus.